Katedra klasickej archeológie Trnavskej univerzity spustila archeologický výskum, ktorý odhalil základy dolnej brány z 13. storočia. Tentoraz však nejde iba o vykopávky. Odvážny plán mesta počíta s tým, že na najexponovanejšom mieste nanovo vybuduje historické stavby, vďaka ktorým sa Trnavská pešia zóna navždy zmení. Naša predstava je rozhodne, aby dolná brána sa dostala nad povrch, aby aj fyzickí ľudia, ktorí vstupujú do historického mesta, mali ten pocit, že vstupujú do najstaršieho slobodného kráľovského mesta, aby išli popri hradbách tak, ako môžu vidieť aj v dotyku s mestom. A samozrejme bude na dohode medzi pamiatkármi a projektantom, ako aj na nás ako investorovi, na tom, ako zvýrazniť a zviditeľniť, aby všetko toto, čo archeológovia našli, mohlo byť pre všetkých návštevníkov, ale aj občanov mesta dennodenne po ruke, aby to mohli vidieť a uvedomovať si hĺbku aj históriu tohto mesta. Históriu v Trnave naozaj milujeme, veď sme najstaršie kráľovské mesto na Slovensku. Katedra klasickej archeológie do výskumu zapája aj šikovných študentov a dokonca ani chladné počasie ich neodradilo. Otázkou však je, či chladnú zimu vydržia aj staré múry. Tú zimu samozrejme vydržia, ale ten archeologický výskum mal začať 1. septembra, ale z nejakých tých technických vecí, najmä kvôli tomu, že na tomto archeologickom výskume pracovali odsúdení z Hrnčiarovskej väznice a oni boli odvolaní z tohto archeologického výskumu na zber Hrozna. Tak kvôli tomu sa ten archeologický výskum presunul až na 24. októbra sme začali. Ale zase na druhej strane musím povedať, neviem či z toho dôvodu, že im bola zima, alebo neviem prečo, boli takí usilovní, že počítali sme, že teda ten archeologický výskum bude trvať 2 mesiace a nakoniec sa nám to podarilo za 2,5 týždňa vďaka ich šikovnosti preskúmať. Vzhľadom k tomu, že tie nálezy sa nachádzajú na úrovni povrchu pomaly, je možnosť nechať tento priestor aj otvorený. Všetkomu tomu nahráva aj tá skutočnosť, že ukazuje sa, že vstup do dolnej brány bol preklenutý padacím mostom o šírke 10 metrov, čo je dostatočná šírka na to, aby práve imitácia tohto mostu umožnila plynulý vstup do brány, ktorá bude náznakovo zviditeľnená a samozrejme vzhľadom na nové technológie, povedzme ledkové svetlo a podobne, je možné ostatné veci naznačiť tak, aby nedošlo k porušeniu alebo aby nedošlo k eliminovaniu toho nálezu, ktorý má tú historickú podobu, akú má.